Ahoj ľudia, vítam vás z ďalšieho let's playa z Shakes and Fidget a teraz som tu s hlasom. Teraz to bolo s hudbou, som zatlačil večer a nechcel som, aby ma bolo počúvať. No, teraz sa nachádzame na svete 23, na ktorom som nehral veľmi, ale došli mi tu už huby, takže no. Musím si dneska dokúpiť, aby som mohol vytočiť nové veci, dať do také podzemkov a podobne. No tu sa nachádzam v cechu Chill. Vyhodili ma z thrift shopu, bo som ho dával. Ale, no, ideme pozrieť do Síni slávy. Koho by sme mohli zhodiť? Lanza. Uvidíme. No, nie. Dáme ho. Má väčšie staty, ale má zbraň na všechno, takže padne ako nič. Áno, padol. Môžeme do podzemka, do pičiny. No. Dáme si taký quest. Toto bude veľmi kratšie let's play, lebo nie sú huby a nemám čo robiť. No. Zajdeme si ešte na svet 23, či na svet 22. No, poďme. Boha, čo som tu napísal? Ja to jebem. Ideme sem. Na svete 22 som level 144. V top 100, no tak uvidíte. No, aká je šrot pebaný. Sorry za to, že mám strašne pomalý počítač, ale nenormálne s týmto počítačom. No, makaj. Jaj. Stále je súťaž, len som nedal príspevky a no, že je stále, ale keď dosiahne môj kanál 100 odberov, tak prvá cena level 240, druhá cena 10 eur paysafe card. Ideme na postavu. Tak, toto je tam moja postava na svete 22. Volá sa Dairo, je v cechu Strážci jahod. Ideme pozrieť do cechu čo nové. Celkom OK, tešte sa, že bude z nej aj natáčanie Epic Eventu. Dúfam, že kúpim huby. Dúfam, že budú financie. No, ako to dopadlo? Popina Kolina 420 solí, ak mám dopíčiť také meno. Áno, vyhrali sme nad Endless cechu, takže super. Útok žiadny nemáme. Dobre. Kotlík, učerviť, to budem čítať teraz. No, pozrieme sa do zbrojky, že niečo napadlo. Nič, čaro obchod. Stále nič. No, môžeme ísť do podzemka. Do veži nejdem, to je jasné, ale 144 keby dal vež, tak to by bol čalo. Nemám ani vyzbrojených pomocníkov na, takže podzemie sme nedali, ideme do Síny slávy. Dáme si, skúsime na to. Tak ideme do arény, náhodne. Med 5, som zvedavý, čo ho dáme. No. Nedajte mu. Nevadí, ideme si nastaviť quest, ak som si už nenastavil. Ešte nie. Poďme do vecka. Aura 5, za chvíľu budeme splachovať, aj z toho spravím let's play, dúfam. Máme toto. Tak.
Hodíme si to tam. Nastavíme si quest. Tak. No ja sa dnes s vami lúčim z tohto let's playa. Ak sa vám let's play páčil, tak zanechajte like. Kto nemá odber a tešite sa na ďalších viac videí. Čus.